Čo povedať na záver takého roka, akým bol rok 2020? No, je to ťažké. Lepšie azda zaspomínať na veci dobré, tie, ktoré sa podarili a ktoré sú nové. A ak budete mať rok 2020 tak trochu v spomienkovej hmle, ste tu správne. Niekedy totiž aj hmla môže byť pozitívna, špeciálne taká, ktorá vonia. Aj o takej sa budeme rozprávať dnes so skupinou LaJoya. Vitajte. Ďakujem. Peter Ďurovec, Matej Vaník, Peter Ševčík, páni, ktorí tvoria LaJoya. Vy máte aký rok 2020 za sebou? Pre hudbu všeobecne je to, a pre kultúru ako takú samozrejme je to ťažký, ale musím povedať, že my i napriek tejto ťažkej dobe sme si z toho roku urobili priateľa. A z nepriateľa sme si urobili ešte bližšieho priateľa, pretože počas toho roka sme museli byť vzhľadom na situáciu kreatívnejší, vymýšľať nové veci. A podarilo sa nám dať zo seba emócie, ktoré sme museli zhmotniť na náš nový album Perlej. A vlastne to je tá novinka, ktorou sa radi píšime a ktorou vlastne teraz sme na ňu hrdí, pretože je to naozaj nádherný album s 12 piesňami a to je vlastne to najkrajšie, čo hudobníka môže stretnúť, keď všetky piesne sú naozaj sa podaria, podarí sa urobiť album, podaria sa všetky piesne tak, ako sme si ich naplánovali a dokonca ešte sa nám aj podarili dva videoklipy k tomuto albumu, čiže to je naozaj to krásne, to pozitívne. Áno, ja sa k tomu videoklipu chcem dostať, ale mne v tejto chvíli vlastne zišlo na um, že taká tá nosná pesnička z tohto albumu je Neviem byť sám. Či vás inšpirovalo práve to, to dištančné, ktoré nás v tejto chvíli sprevádza, že ste si vybrali pesničku Neviem byť sám od Elánu? No, tak Elán je kapela, ktorá tu je roky rokov a my si považujeme skupinu Elán naozaj veľmi vysoko. Čiže pre nás akýkoľvek z členov z Elánu je samostatná osobnosť, dá sa povedať, tiež zmotňujú nejaké jedno zo skupenie, čo je vlastne aj v našom prípade dosť príznačné. A krstným otcom bol vlastne Janko Baláš tohto nášho CDčka. Predtým zase iného CDčka, ktoré sme vydali skôr, bol zase Jož Vráš a ešte predtým vlastne Vašo Patajdl. Čiže takto sa to krásne spojilo do jedného celku. No a skladba Neviem byť sám spĺňa všetky atribúty toho nášho takého spievania, ktoré my si predstavujeme, že by sme mohli posunúť trošku zase niekam inám. Čiže skladba... Čo znamená posunúť niekam inám? No, veľmi dobrá otázka. To je v našom prevedení, tá pieseň má určité frázy, ktoré sa dajú krásne naťahovať. Dá sa to zaspievať tým našim spôsobom tak, aby sme vedeli zvýrazniť tú našu hutnosť hlasov, tú našu farbu. A ukázať vlastne ľuďom, že vieme ešte trošičku viac, ako to raz Peťo povedal v jednom rozhovore, čo si pamätám, že ten briliant tej piesne ešte trošičku viacej zmení na diamant. Tak. Ja som si pozerala komentáre pod vašim videom a naozaj sú veľmi pozitívne. A ja som si myslela, lebo aj toto CDčko je, že pre ňu, že to bude predovšetkým ženské publikum, ale sú tam aj páni. Aké je vaše publikum? Naše publikum sú predovšetkým dámy, aj keď nebolo to zacielené na dámy, nebol v tom žiaden kalkul, keď sme vznikli, ale tá romantická hudba je asi predsa len bližšia viac dámam, takže percentuálne, to neviem síce vyjadriť, ale je to veľmi veľké percento. Preto sme sa aj tým CDčkom chceli tým dámam odvďačiť a Perlej znamená pre ňu. Vivo Perlej je tu takisto jedna pieseň a je tam veľa piesní, ktoré aj pôvodne spievajú dámy a my sme si ich spravili teda pre nás ako pre pánov, už aj tým, že treba sú zmenené texty do taliančiny, do španielčiny, tak môžeme si to dovoliť spievať ako muži, nemusíme tam používať ona, ktorý je v originále. Takže dámy, je to v prvom rade pre vás, ale my nechceme byť len takí cukríkoví chlapci, samých by nás to až tak nenapĺňalo, takže sem tam si tak uletíme. Aj mali sme jedno rokové CDčko iba, máme naše tuším piate v poradí, boli rokové balady, ale aj tu napríklad máme skladbu, ktorú sme dali do taliančiny z filmu Rocky, čiže Eye of Tiger je v taliančine ako Rocky. Takže robí nám radosť aj takéto niečo rokovejšie. Prečo ste sa vybrali kvôli klipu práve do Benátok? Prečo Benátky? Tá pieseň vlastne Nebiake sa v preklade hovorí o Benátčanoch.
ktorí radi hýrili do rána a to svoje hýrenie radi ospravedlňovali tým, že strážia hmlu, ktorá vonia šťastím. No a vlastne tento text nám dal pán Juraj Haško, ktorý je našim textárom a dal ho pár dní pred tým, ako sa mal uskutočniť hlavný sprievod karnevalovi v Benátkach. Čiže nám to presne sadlo vhod, tak prečítali sme si ten text, nahrali sme rýchlo tú pieseň a sme si povedali, bola by naozaj veľká škoda nevyužiť práve to obdobie. No a my sme vlastne vycestovali do Benátok natočiť tento videoklip, ktorý bol pre nás. Celé to natáčanie bolo jedno velikánske dobrodružstvo, pretože už to, že sme tam prišli, bola naozaj číra hmla, bez toho, že by sme použili nejaké zadimovače alebo niečo podobné. Takže kompárs sme mali neplatený, pretože ten karneval, ktorý tam práve prebiehal, je priamo zachytený v tomto videoklipe. No a my sme si potom naozaj celý deň užili fantastickú atmosféru, ktorú sme sa teda snažili do toho klipu aj zachytiť a myslím, že to vyšlo výborne. Dokonca sme sa potom dozvedeli, že na tých autentických miestach, kde sme točili my videoklip, tak deň pred nami nakrúcal svoj najnovší film Tom Cruise. Tento však vzdal, my sme boli trošku odvážnejší. My sme totiž to sa vracali. Od koho si sa to dozvedeli? To sme sa dozvedeli od nejakých novinárov, tam nám rozprávali. Lebo my sme sa vlastne do Benátok sme cestovali z Čiech, kde sme mali vystúpenie, čiže my sme nemali ani poňatia o tom, že nejaká pandemická vec môže ohrozovať ľudí a svet. Vtedy to bolo ešte naozaj v počiatku. To bolo kedy? Kedy ste to To bol 22. 3. marec, február. Takže bolo to úplne na začiatku. A potom, keď sme sa vracali, až známi nám písali do správ, že kde ste sa vy v akom epicentre a ohnisku nákazy nachádzali. My sme si to vôbec tam ani inak neuvedomali. Tí ľudia tam žili normálnym spôsobom. Nikto nedával najavo, že by nejaké ohrozenie tam malo byť. Bol síce zrušený ten hlavný sprievod, ale to bolo tak asi všetko, čo sme sa k tomu dozvedeli. Takže my sme si naozaj ten deň výborne užili a myslím, že tí, ktorí si pozrú ten náš videoklip, tak pocítia na vlastnej koži, cez oči, tú atmosféru tých Benátok, toho karnevalu. Je to pravda. Inak mne tak napadlo, keď ste traja, vy robíte aranžmány, však máte. Áno. Ale je niekto, kto má takéto posledné slovo, nehádate sa? Tak, keď jeden rozhodne a povie, ideme do Benátok, a druhý povie, vieš čo, nie, ideme do Milána. To je otázka skôr správnej motivácie ako hádania. Jeden musí byť vždy zapálenejší s tým nápadom, ako príde a ostatných presvedčí, pretože po tých rokoch samozrejme vieme, že každý má svoje aj spevácké, aj umelecké videnie, no a nedá sa kolegov jednoducho znásilniť v tom, čo je kreativita a čo je niečo, čo sami cítia, takže vždy musíme z toho sa dostať takou nejakou cestou spoločnej dohody a hlavne toho zápalu človeka, ktorý s tým nápadom príde. Takže konkrétne do tých Benátok som chcel ísť ja. Ale chlapci naozaj veľmi pozitívne to zobrali, lebo bolo to dosť náročné. Deň predtým mali ples v tábore v Čechách. Takže priamo odtiaľ jedného teda veľmi šikovného kameramana alebo režiséra, dá sa povedať, z Nitry sme hneď urgovali a všetko to tak krásne zapadlo, že malo to tak byť jednoducho zhora, nejako, že vyšlo to krásne. Keď to prosto má byť, tak sa to celé udeje však. Kto vám píše texty? Konkrétne talianske texty nám, už som spomínal, píše pán Juraj Haško. Ale vždy ten text nám píše osoba, ktorá priamo žije v tej ktorej krajine. Prípadne má skúsenosti s písaním textov v tom ktorom jazyku. Takže my to vlastne absolvujeme tým, že keď počujeme nejakú pieseň, ktorú naozaj chceme urobiť, dať jej nový šat, síce požičiame si melódiu, ale chceme z tej skladby urobiť našu pieseň, tak už vtedy počujeme, v akom jazyku asi by mohla byť. Takže v akých jazykoch spievate? Ja som teda si vás púšťal väčšinou v tej taliančine. No je tam viacero, je tam španielčina, aj anglicky, samozrejme česky, aj slovenský, ruský, španielsky, latinsky máme naspievané niečo. Je tam viacero jazykov. Francúzsky. A v čom spievate najradšej? V tej taliančine? V ktorom jazyku teda? V taliančine, áno. Najbližšie.
Určite. Ano. Ja napríklad osobne veľmi rád ruština. Pre mňa je ruština krásny, spevavý jazyk, takisto. Ja musím povedať, že sme ešte objavili jednu vec posledných rokov, ktorú, ale myslím si, že asi budeme aj praktizovať do budúcna, pretože sa nám veľmi osvedčila. A to je, že veľmi známe hity slovenských a českých speváčok. Uh-huh. Speváčok, vyslovene. Speváčok, áno. Uh-huh. Nedávame už do cudzieho jazyka, teda niektoré, ale ich otočíme na naše mužské zrkadlo. Uh-huh. Čiže máme tam napríklad na tomto poslednom albume máme pieseň od Lenky Filipovej, Prí se tomu říká láska. Uh-huh. A ona tam spieva, šla sem na plovárnu, a my tam spievame, že když si šla na plovárnu. A my ako keby sme boli to odpoveďou tej ženskej duše, takisto máme Máriu Rotrovú, takto spravenú, plánujeme, snáď môžem povedať, od Beaty Dubasovej, tá už roky nám hovorí, kedy konečne spravíme, čo sme raz ľúbili tú pieseň. Takže vidím v tom ako veľmi zaujímavý model, taký odpoveď ženskej duši, v podstate zrkadlo z pohľadu nejaké, pána. Ako koncertujete v tomto období, alebo ste koncertovali? Mierim k tomu, že vám aj tieto vianočné koncerty sa zrušili vzhľadom na pandémiu. Nad čím rozmýšľate? Akým spôsobom ďalej? To je otázka, naozaj asi myslím, že taká dosť široká téma, o ktorej by sme sa mohli dlho rozprávať, ale v podstate to, aká situácia teraz je momentálne, to zažívajú všetci umelci. Ja takže my si musíme trošku dať nejaké hranice a povedať si tak, buď teda prekonáme to a ideme ďalej. A hranice musíme zrušiť. Alebo ako každý má tie svoje hranice niekde inde. A ja som to tak pomyselne myslel, že vlastne povedať si tak, ako, tak dosť. Buď teda ideme ďalej a budeme fungovať tak, ako sme doteraz, bude sa pracovať a tvoriť ďalej a vymýšľať a hľadať spôsob, ako sa presadiť. A jeden z takých spôsobov je napríklad aj taký jeden náš online koncert, ktorý sa bude konať vlastne na Nový rok. No a my sa veľmi tešíme, pretože to bude aj jeden z našich prvých streamovaných koncertov v Nitre, môžem teda povedať bližšie. No a bude to taká zase nová skúsenosť pre nás, pretože my naozaj s tým publikom pracujeme dosť výrazne, snažíme sa s tými ľuďmi komunikovať nielen cez tie piesne, ale aj či už pohľadmi, očami, nazvime to našimi choreografiami, ktoré máme také viac menej pre nás prispôsobené. Vy máte aj veľa spolupracovníkov, aj tanečníkov. Teda, keď som si pozerala, aj vraj tanec je súčasťou vášho predstavenia. Áno, bol aj tanec, ale potom sme si povedali, na čo to kaziť tanečníkmi, keď my sami sme dokonali tanečníci. Inak, komunikujete čo sociálne siete? Hovoríte, že komunikujete cez vaše vystúpenia a akým spôsobom komunikujete so svojimi fanúšikmi? Aj cez sociálne siete? Ja si myslím, že dosť aktívne, či už je to cez videočet alebo cez nejaké rozhovory, spôsobom písania. Snažíme sa, áno, my sa snažíme naozaj čo najaktuálnejšie informovať fanúšikov o tom, čo práve robíme, kde sa nachádzame, čo plánujeme urobiť. A keď naozaj, že je také hluché absolútne obdobie, tak aspoň ich upozorniť na to, že nie, nezabúdame na vás, aj keď je s nami teraz trošku možno ticho, ale sme tu, pripravujeme ďalšie veci a keď pripravujeme veci, tak človek sa potrebuje trošku stíšiť do seba a venovať sa naozaj iba tej práci, tomu tvoreniu a vtedy to okolie zostáva trošku uzatvorené a vtedy vlastne... A kde pripravujete veci? Máte niečo, že sa stiahnete niekam do prírody, alebo každý si robí na svojom a potom sa nejakým spôsobom stretávate? Áno, tak to funguje, že každý sám najprv, lebo nie sme v dennodennom kontakte, takže každý môže rozmýšľať nad tým, že akým spôsobom by to chcel ďalej ťahať. No a potom, keď sa stretneme, tak veľmi tvorivo z toho vyberáme tie hrozienka, ktoré sú dobré, šťavnaté a tie, ktoré zistíme časom, že sa tam nehodia, tak samozrejme to dávame bokom. Uh-huh. Takže je to taká tvorivá najprv každého sama práca a potom tá spoločná na konci. Ale teda musím znova povedať, že najväčší diel tej hudobnej zložky má Matej na starosti, ale my sme takí viac menej dodávači nápadov, ale máme aj vlastnú tvorbu, teda v prvom rade Matejovú vlastnú tvorbu, ktorú
Máme síce aj v slovenčine, aj v taliančine tvoju pieseň jednu, ale snažíme sa, aby nám aj ľudia rozumeli, takže spievame naozaj slovensky. Vždy, keď príde človek na koncert a nevie, čo presne má od toho čakať, tak určite môžem sľúbiť, že vždy zaznie niečo slovenské a snažíme sa aj čím ďalej viac, aby toho bolo. Takže keď máme treba 20 piesní na koncerte, určite tie 3-4 tam zaznejú v slovenčine. Kam sa posunula Ladžoja od 2008 roku? No, prepáč, môžem ja? Kľudne, kľudne. Tá cesta naša je naozaj taká rôznymi takými všelijakými, úplne nie, by som povedal, vecami. My sme totiž to boli v jednej talentovej súťaži, aby som teda začal. Ja viem, v 2011 roku. Áno, však. My sme sa od tej talentovej súťaže, aspoň teda ja konkrétne som od nej nečakal až také veľké zázraky. No, samozrejme sa to stalo opačne. Ten zázrak prišiel a vlastne začali sme si plniť sny, pretože tá talentová súťaž nás posunula niekam inde, lebo tí ľudia zrazu o nás vedeli, už videli, ako, čo robíme a chceli nás vidieť, počuť. A my sme naozaj v tom čase obehli celé Československo s koncertným programom, ktorý sme už mali, dá sa povedať, taký nastavený. No a to bol taký zážitok, pretože zrazu ten z ničoho takého nejakého temnejšieho niečoho sme sa vynorili a tí ľudia nás poznávali a chceli na nás ísť. Čiže to bol taký naozaj štart, lebo 2 roky predtým sme sa snažili len tvoriť a rozmýšľať, akým spôsobom by sme tie piesne a vôbec to naše fungovanie posúvali. A táto súťaž nám veľmi pomohla. Z takéhoto ovocia už trošku dneska už samozrejme nemôžeme ťažiť, takže musíme trošku vymýšľať aj iné možnosti, ako by sa to dalo zase posúvať ďalej, pretože nie je to len o tých half playbackoch, na ktoré prídete na koncert a teraz tam vidíte len 3 spevákov. Ono je to trošku už aj to, o tej kulise. No, my sme viac menej všetci vyštudovaní speváci alebo muzikanti a tiež si vieme predstaviť, že by sme mohli za sebou mať aj symfonický orchester alebo big band alebo nejaké menšie teleso. Čiže pre mňa osobne toto veľká výzva stále napredovať aj týmto spôsobom. Ešte ja by som ťa chcel tiež doplniť v tom, že keď sme boli v tej talentovej súťaži, tak ako väčšina tých účastníkov alebo víťazov tých talentových súťaží, samozrejme pobeha tie eventy a všelijaké večierky. A to nebola len náš cieľ, pretože naozaj veľa z tých ľudí už nie je o nich počuť vôbec. A to je tým, že neplánovali nejako viac dopredu. Ale ako Matej spomínal, sme mali postavený koncertný program a chceli sme sa profilovať ako koncertná kapela. Takže aj v čase ťažších období sme vždy vedeli s tým, že sme si tie koncerty v podstate plánovali sami, tak sme vedeli prežiť s tým, že tí naši fanúšikovia nás takýmto spôsobom potiahli a za čo im ďakujem aj tento rok, keďže bol ťažký, ale stále stáli pri nás a robím to v prvom rade teda kvôli ním. Učinkovali ste aj na Silvestra? Do posiel? Aké boli že Silvestr tie 12, teda 9 rokov povedzme? Hej, odkedy ste známi? My sme tak zámerne sa trošku vyhýbali tým zábavám. Povedzme to na svoj, dali sme veľmi vysoké finančné požiadavky, aby sme nemuseli ísť na Silvestra, ale podarilo sa aj. My sme sa tomu vyhýbali úspešne, pretože je to naozaj obdobie, ten krátučký časový úsek je naozaj obdobie, kedy naozaj chceme byť s tými, ktorých máme najradšej, s tými rodinami a oddychnúci, pretože počas celého toho roka, keď je rok samozrejme normálny, tak počas toho celého roka sme naozaj dosť veľmi vyťažení a doma si v podstate len podávame kľúčky. Takže je to naozaj to obdobie, kedy chce trošku človek vypnúť a preto sme vlastne zámerne volili takýto štýl, ako sa tomu elegantne vyhnúť. No tak nám povedzte teraz po jednom, Peter Ďurovec, aké sú vaše vysnené Vianoce a Silvester? Moje vysnené Vianoce sú každý rok v podstate tie isté. Ja celý rok snívam o nich, ako teda konečne sa zastavím a budem na Vianoce doma. Čiže moja vysnená predstava je klasika. Aby som zvolnil, aby sme sa celá rodina zdraví, čo sa nám teda podarilo, stretli, lebo tiež už prichádzame do veku, kedy vidíme, že nie je to až také samozrejme, že všetci okolo sú zdraví a živí, tak čím viac si ceníme to, že sme v kruhu tej rodiny. Ja osobne. Matej Vani? No tak Vianoce sú vždycky symbolom nejakého niečoho, ako keby takého niečo znovu zrodenia. Pre mňa je to taký symbolický, úplne štandardný, klasický
vianočný vlastne celý ten proces, hej. Ono tá rodina vždycky má byť tak pokope a to je pevné, verím, že po nejakom čase sa to naozaj tentokrát stane takým pre mňa väčším symbolom, ako bol doteraz. Uh-huh. Pretože ja som mal tie Vianoce vždycky trošku také hektické, tým, že som veľakrát cestoval. No ale, ako Peťo povedal, zdravie podľa mňa je absolútne najväčšia devíza, ktorá momentálne nás všetkých asi posúva tam, kde chceme, pretože ostatné sa dá dneska všetko kúpiť alebo si zariadiť, ale to zdravie si človek nekúpi. Mm. Peter Ševčík. No a moje vysnené Vianoce. A Silvester. Keď sme na Silvestra. Snívam o tom, keď raz si budem vedieť povedať sám sebe, prestan sa prežierať počas sviatkov. Ja naozaj musím povedať, že tie sviatky sú pre mňa tak, ako znejú sviatky. Ja musím povedať, že ja sa za to nehanbím, ja som veľký materialista a som naozaj veľmi rád, keď som obklopený rodinou. Keď mám pod stromčekom auto, áno, a bicykel. Áno, takto. Ja musím mať veľa darčekov, pretože radosť v mojich očiach nie je nahraditeľná. A už do toho materiálneho, tak áno, horí sneh, to je naozaj to, čo si viem predstaviť. Tento rok som naozaj mal vysnívané hory so snehom, bohužiaľ tento raz zostane, to bude to blato, bude to blato na balkóne. Nevadí, ja si to určite budúci rok vynahradím. Dobre, a keď by ste mali na záver ešte niečo našim divákom povedať? Aký bude rok 2000? Aký by ste si želali, aby bol rok 2021? Ja by som si želal, aby sa nám podarilo zrealizovať tie plány, ktoré sme nezrealizovali tento rok, pretože bolo ich naozaj veľa. Uh-huh. A tým, že sme už na Slovensku nejaký ten čas, tak nebola to síce v počiatku naša ambícia, ale trošičku sme sa začali už rozkúkávať a mali sme pripravených niekoľko koncertov už aj v takom ďalšom alebo ďalekejšom zahraničí a tie bohužiaľ nám padli, tak dúfam, že sa to len posunulo o rok a že nič z toho sa nestratí. No, vlastne Peťo povedal všetko. Ja si tiež prajem veľmi, veľmi podobné niečo, pretože teraz sa nám trošku zastavil ten muzikánsky život, ale pevne viem, že to všetci dobehneme. Musíme len vydržať, takže asi tak. Vydržať. Tak, pretože ja naozaj si želám, aby ľudia mali taký rok, aký si vysnívajú, aký ho chcú mať a strašne si želám, zvlášť v našej spoločnosti, aby sme si prestali navzájom závidieť, ohovárať sa, lebo to sú také malichernosti, také žabomyšie veci, ktoré aj tak nedokážeme zmeniť a ubližujeme iba samých sebe. Takže toto je taká moja najväčšia túžba, mať kľudný, pokojný rok. Ďakujem veľmi pekne, takže počuli ste to, nezabudnite snívať a ja musím priznať, že my predtáčame tento rozhovor, takže majte krásneho Silvestra, veľa zdravia a v novom roku opäť dovidenia. Všetko dovidenia. Tešilo nás. Un ángel dio en Belén a pastores que encontró su vigilia fría pastoral fue cambiada visión angélica. No so mira y oro.
s vierou na Cristo El Salvador. Teraz ťa tu chcem, to čo dáš sa vráti.